Kus Talianska na Slovensku takto možno nazvať viac účelovú obchodnú prevádzku, ktorú slávnostne otvorili v bratislavskej Devínskej Novej Vsi. Ide o jeden z výsledkov prehlbujúcej sa vzájomno slovensko-talianskej spolupráce a tak nie divu, že si moderné priestory prevádzky prišiel pozrieť aj dnes už novozvolený slovenský prezident Peter Pellegrini. Signore e signori, permettetemi di presentarvi presidente del Consiglio Nazionale della Repubblica Slovacca, sua eccellenza Peter Pellegrini. Novozvolenej budúcej hlave štátu pri prehliadke gastrocentra o rozlohe 1800 metrov štvorcových sekundovala veľvyslankyňa Talianskej republiky na Slovensku Caterine Flumiani. Ja to vidím tak, že je to vlastne vitrína toho, čo my ponúkame a je to samozrejme upevňovanie vzťahov medzi Talianskom a Slovenskom a nie je to vlastne len o ekonomických vzťahoch, ale je to o vzťahoch medzi ľuďmi. Gastrostánok v Bratislave je po Prahe už druhý v poradí na území bývalého Československa. Je za ním práca troch generácií rodiny Cortellacci zo severného Talianska. Nájdete u nás široký zámer od juhu až po sever. Máme tu predstaviteľov aj dnes od južných dodávateľov, aj zo stredného Talianska, aj zo severného Talianska. Talianska kuchyňa by nemala byť len pre tých málo vyvolených, ale pre všetkých. A my sa o to snažíme. Medzi prvými návštevníkmi tohto stánku gastrokultúry bol aj známy hudobník Igor Kmeťo, nenáhodou jeho dcéra v rodisku neopakovateľného pána účtovníka Fantociho žije. Žije pri Boloni, vedľa medzi Boloňou a Modenou a rád tam chodím, pretože to je krásny kraj, plus navštívujem všetky tie krásne miesta, ktoré Taliansko má a hlavne to historické. No a asi neprezradíme nič nové, že aj naša nastupujúca hlava štátu má talianske korene. Môj praprastarý otec Leopoldo Pellegrini prišiel zo severu Talianska na Slovensko a počas toho, ako pomáhal stavať železničnú trať pri Žiari nad Hronom, tak sa zamiloval do Sloveniek. To, čo zarobil, použil, že si kúpil malú pôdu, kde začal gazdovať. No a od toho momentu už Pellegrini ovci začali byť aj na Slovensku. Nie je nás veľmi veľa, ale musím povedať, že nemám len kvôli tomu menu ten vzťah, ale mám taký pocit, že trošku tej krvi mi zostalo, ale hovorím vždy v tom dobrom, že napríklad patrím k človeku, ktorý sa niekedy aj nahnevá, ale veľmi rýchlo to zo seba dá preč, tak po taliansky, možno hlučne a o 10 minút už môžeme pokračovať ďalej, absolútne v pohode. Takže som taký, samozrejme, že Slovák, pre ktorého ale druhou najmilšou krajinou je Taliansko, to sa priznám. Na Slovensku v súčasnosti pôsobí vyše 400 talianských spoločností, okrem gastronómie spolupracujeme napríklad v energetike či obrannom priemysle. Partnerským mestom nášho hlavného mesta je od roku 1962 Perugia. Z Bratislavy, William Šuška.